No tak poď, rašnem ho a ty sa sústred na ňo, hej? Je tam stále, hýbe sa. Mám mosy nabrať alebo radevinu? No tak na čo sa cítiš, ale však, jak chceš, teraz stojí a A mierí. kúka. Hej, kúkam. Dostal? Dostal, hej. Mám jeden náboj. My arm is broken, my leg is extremely painful. Dobre, celý to vyťahujem bloka. Celý to. Heal ma loví. I can feel blood in my body. Je po mne, závratnica ma zabil. Bude to Ďakujem hrať. za pomoc. Keď po tebe strieľal niekto. Vidím tam ešte stále jedného. Boli dvaja, no. A tam strieľal stále s blokom? Áno, áno. Neviem, či som aj dostal náhodou. Dostal som ho. Jedného aj druhého. Tretí leží tiež. Ale to je niekto iný. Kde máte? Som hovoril, že si koledovali od bloka. Hráč ide okolo snajperského kopčeka. Kam? Zo spodu snajperského kopčeka smer policajna. Vidím ho. Idem za ním. Potom preberem ďalšiu mŕtvolu. Tuším, že ho vidím. Ale nedokážem. Je na kopci, že? Bol úplne hore. Áno, na Dobre, kopci, dobre, teraz dobre. ide dole. Idem za ním. Už je Strieľaš po dole. ňom? Už je dole. Pomohol som mu. 16. Ja už neviem, ja už to nerátam. Ďalší je, čo som je dal pre istotu. And his name is John C.